Trnavské nákupné centrum City Arena pripravilo pre svojich návštevníkov ďalšiu zaujímavú akciu. V najbližších dňoch sa v shoppingu bude konať výstava vynálezov z minulých storočí. Výstava začne 21. alebo 21. a končí 9.2. Je určená všetkým. Skladá sa z nejakých 9 skupín, je to od písma, vynálezov písma, Da Vinciho vynálezy. V City Arene môžete nájsť 21 exponátov, ktoré sa na Slovensku objavia vôbec po prvýkrát. Výstava bude zaujímavá nielen pre dospelých. Hlavne teda pre školy je výchovná tá výstava, je interaktívna, čiže deti budú môcť na nejakých 18 paneloch interaktívne vstupovať do týchto prvokov a získavať z nich informácie. Na vystavovaných exponátoch bude zaujímavé aj to, že budú v nadrozmernej veľkosti. Napríklad vzducholoď, ktorá bude mať 4 metre, bude tam veľká cvička, veľké džínsy, ako sa tvorili alebo ako sa vynašli. Bude tam kúsok Egypta, bude tam ako vznikalo písmo. Exponáty výstavy nájdete v celom nákupnom centre. Exponáty sú vystavené po nákupnom centre, v nákupných pasážach centra a v podstate aj na prvom, aj na druhom nadzemnom podlaží.